Dneska sú Vianoce, tak sme si tu pre vás pripravili špeciál 2 Prismatic Evolutions peky. Poďme na ne. Najprv prvý. Tak. Dúfam, že nám niečo padne. Kiambreon, no zišlo by sa. A v prvom peku nič. V prvom nič nepadlo, tak poďme na druhý. A dúfajme, že sa pošťastí. Niečo som tam videl. Maximum Belt a Roaring Moon. Takže nám padol tento celkom dobrý tréner. Pozriem sa na cenu a želám vám pekné Vianoce.